Už od najstarších dôb bol tanec prirodzeným prejavom človeka. Spočiatku mal rituálnu funkciu, neskôr sa stal prejavom umenia a zábavy. Od 12. storočia sa začínajú tance rozlišovať podľa toho, kto ich tancuje. Oddeľuje sa tanec vládnecej vrstvy, tzv. Dvorské tance, a tance poddaných alebo tance ľudové. Najobľúbenejším dvorským tancom 15. až 17. storočia patrila pavana. Bol to majestátny, párový, procesionálny tanec, ktorý sa tancoval pri rôznych slávnostných príležitostiach. Pavana mala síce jednoduché krokové variácie, ale tancovala sa veľmi dôstojne a vznešene, a preto sa jej veľmi často hovorievalo aj pávý tanec. V 15. a 16. storočí sa v kultúrnej Európe rozšíril ďalší vznešený dôstojný tanec, ktorý sa volal bassa danza, čo znamenalo tanec nízky, ktorý sa tancoval bez poskokov. V niektorých obdobiach tvorila pavana dvojicu s následným živým tancom v nepárnom takte. Tým mohlo byť sartarello, piva alebo tourbillon, najčastejšie to však bývala rýchla galiarda. Obľúbeným náprotivkom pavany alebo bassa danzy bolo aj rýchle sartarello, ktoré však bolo nielen tancom vyššej vrstvy, ale veľmi obľúbeným ľudovým tancom. Aj obyčajný sa chcel v tomto období zabávať, a tak vznikajú rôzne ľudové sedliacké tance. Keďže dvorská spoločnosť si potrpela na rozmanitosť, veľmi často sa aj tieto tance stávajú inšpiráciou pre dvorské tance vyšších spoločenských vrstiev.